A v tomto programe Ryby vedia lietať sa zameriavame na to, aby sme pomohli mladým ľuďom, ktorí odchádzajú z detského domova a nemajú prácu a nie sú na to pripravení pracovať, sa integrovať do toho pracovného prostredia a v konečnom dôsledku je zámerom, aby sa uplatnili na otvorenom trhu práce. Prevádzkujeme klubovňu Puzzle, to je taký otvorený priestor pre mladých ľudí, ktorí tam môžu chodiť, čiže intaktná mládež, ale prevádzkujeme aj byt, taký domov na polceste, ktorý sa volá Hniezdo, kde poskytujeme ubytovanie a zaradzujeme do takého integračného procesu dievčatá odchádzajúce z detských domov, ktoré nemajú kam ísť. A Provida, alebo respektíve ten projekt je skvelý v tom, že vlastne pokoruje nás, že vlastne skúsenosti, ktoré máme predošle z podnikania a nevieme pomenovať a Provida dokáže zosumarizovať, povedať presne do tých slov a dať tie rámce, ktoré treba. Nám pomáha sa zorientovať v tej oblasti biznis sfére, pojmoch hlavne, terminológii a vlastne dať na papier, čiže vytvoriť ten podnikateľský zámer spôsobom, ktorý je zrozumiteľný aj v tej biznis sfére. Hej.